Dobrý deň diváci, no dneska vás tu vítam u novej hre, volá sa to, že Rivals. Takže ja už som tu nejaké zbrane získal, ako vidíte, lebo mám 3 kľúče. Tak pôjdeme proti takému typkovi a možno vyhrám, prehrám, no to sa nechajte prekvapiť. Teraz si tu kúknem nejaký ranked, odomknem si ho a kúknem sa na zbrane. Takže mám tu Azarius Rifle a RPGčko. Dám si novú moju, čo som získal. Takéto hviezdičky pekné. No tak môžeme ísť začať hrať. Neviem, kto s nami môže ísť, takže chvíľu si počkáme. Možno pôjde ten typek, tak ja si skúsim počúpnuť. Aké má zbraň ten? No, docela zle. Ale to... No, ideme proti tomuto typkovi. No tak na naše nešlo, ale okej. Dáme Constructions. Docks? Constructions. Splash? No neviem. Arena? Takže dávame si RPGčko, motorovku a granát. Ja idem pílou doňho, lebo pila je najlepšia na svete. No pre vás nemusí byť pila najlepšia, lebo mohol byť aj AFK, tak tam by mohol byť. Čakaj, RPGčko ide. On po mne nestrieľa. Čakaj, on zavolal Skibidi Toilet. Tak teraz ho zabijem motorovkou. Alebo RPGčkom aj. Bum, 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 raketky dostanú do hlavičky. No kde je? Počkaj, ja si poutekám možno s tou pílou. 50. Za chvíľu si dead, keď ti dám ešte jedno 50. Motorovka. RPGčko. Daj to RPG. Yes! Už bude dead. Handguna. Ešte oddám handgunov. No keby som mal teraz knife, tak už je dead. Skúšame tuto vyplniť tie daily tasky, čo sú tam na rohu, tak skúsime ich vyplniť. Možno vyplním 2 z nich, či 1 z nich, no ešte neviem. Ináč zbytočne si míňam fuel. No aj to je jedno, aspoň som si trochu pošprintoval. Hej, on ide na moju polku, tak odpalíme ho za to s RPGčkom. Čakaj, to kadeľ som išiel. OK, takže... Ten typek, on leze na tieto... OK, ideme na neho. Je dead. Získali sme jeden kľúč, to je dobré. Máme zatiaľ Eliminations 3. Ináč pila je best. Kúpte si ho aj vy. Najmä... On je AFK. Čo? Není? Bro. To bol fail, to neviem, či sa vám páčil ten fail. OK. Tak, toto bol giga fail. On možno bude znova tam. Tak ja ho odpalím na RPGčku. No. Není. Počkaj, ja si trochu poutek. No. Čo myslíš? Ako vážne, týpek? Ja už mám 4 viny. No teraz nám možno bude dávať tou jeho riflekou. Videli ste normálne, že jak hore hádzal tým granátom, ani ma nevidel. Čakaj, on hodil granát. Utekáme si. Neviem, či ho dáme. Happy! OK, takže prvé kolo sme vyhrali, tak ideme druhé kolo. No niekto to má snajperku, takže to neskúšajme. A v ďalšom videu možno z Rivals, alebo neviem z čoho. Ty kokos, medkidu. OK, ideme znova 1v1. No dobrá, zo 66 skúsme Docks. Docks dávame potom. Alebo ne, počkaj, to som nedal ja. To dal týpek. OK, máme RPGčko, chainsawku. Tak... Skúsme ho odpaliť s RPGčkom. No... OK, čo má za zbranie? On má snajpu. Bro.
No tak toto mám prehraté. Skúsme ho nejak potom zabiť, lebo ako je to veľmi, veľmi ťažké, keď má tú snajperku. Ale ako veľmi, počkaj, ja sa tu schovám, počkaj, on je tam, pošlem mu tam raketku. Možno ho potom doserám toho. Yes! Autoshot. Bro. No to je veľmi... No my sme ako veľmi teraz v oslabení. No dali sme mu 50-ku. No tak to sme veľmi... Yes, má 50 má. Počkej, strelíme tam. Kde je? Stále nepôjde za nami. Sa docíkam. Už máme len minútu. Je na streche. Strecha. I tam s tou snajperkou. Koľko normálne náboj. Gulka priletela. Mu šotnúť s RPGčkom. Bro. Ako on mi dal hlavu. Bola takú dobrú príležitosť. Granát som ešte nepoužil, ale ani ho nechcem používať, lebo granát je vážne blbý. Dobre, takže tam je typek. On má minus 100, bro. Furt tam snajpí. No ne. OK, skúsim dať chainsawkou alebo RPGčkom. Bo toto je vážne týpek na RPGčko. OK. Tam je. Netrafil som sa. On tam snajpí. Jasné. Ani za hovno by som sa netrafil. No, tak toto už prehrám na 100%. Lebo ako typek so snajpou. Tak toto mi jasné. Ani handgunov preto nedávam. No nič. A keď budem 100 aj 50, mám to prehraté. Mám len 50 HP. To keby som mal ešte 100 HP, 150, a on by mal, no 50. No ako, nič moc. No teraz som sa obuchol. Som mohol zomrať. Keby mal tú rýchlejšiu snajpu. No tak to som už dead. Bro. No tak jedno kolo sme vyhrali, druhé prehrali. Čau.